Ahojte priatelia, máme pre vás dobrú správu. Potom ako sme sa presťahovali na Slovensko, sa nám podarilo dotiahnuť všetky papierovačky natoľko ďaleko, aby sme pre vás mohli otvoriť fyzicky ambulanciu alebo prax fyzioterapie, kde ordinujem a vyšetrujem. Nachádza sa v Rajeckých Tepliciach, čiže už sa nemusíme vidieť iba cez videa, môžete nás kľudne navštíviť. Termíny si môžete objednať na telefónnom čísle, ktoré uvidíte na konci tohto videa vo vizitke. Ak poznáte niekoho, kto by ma potreboval, kľudne ho označte do komentu tohto videa a nech sa nám ozve. Čaute!